Milé ženy, prajem vám všetko najlepšie k vašemu dnešnému sviatku. Medzinárodný deň žien je dňom, kedy vám my muži skladáme poklonu za to všetko, čo pre nás robíte. Muž a žena spolu vytvárajú jeden prirodzený a harmonický celok, ktorý funguje iba vtedy, ak sa spolu muž a žena dopĺňajú. Každý jeden deň, ktorý oslavuje nenahraditeľnú úlohu ženy v rodine a v spoločnosti, si musíme zodpovedne pripomínať. Dovolte mi, aby som vám mene Slovenského hnutia obrody zaželal, aby ste prežili ten najkrajší deň so svojimi blízkymi a aby ste zažili veľa, veľa lásky.